Takže čo, mám na dneska a ja vedem o nového videa. No a dneska som sa rozhodol založiť si nový svet, lebo však prečo nie? No a seed potom možno dám. Aha, krava. Rovno si aj podojím možno. A dneska by som, ale nie, nič to listie, na čo mi bude, ach jaj. Ja ho takto tu nadám naspäť, tak. No, rozhodol som sa, že toto bude môj svet na načrtanie shortov. Takže, jop, toto bude na shorty. Takže ak chcete viacej podobných shortov, dajte like, dajte odber, dajte odber, pretože ja sa snažím dosiahnuť už 40 odberateľov. Nečakal som, že do konca roka dáme vôbec 20, ale tak dobre, díky. A dali sme to dokonca do Vianoc, takže som vianočný darček už ako keby mal. Takže fakt super. No a ja sa teda s vami už asi lúčim, tu na nejaký biom. Takže jop, dovidenia. Počkaj, koľko to